Čaute všetci, nachádzame sa v Liptovskom Mikuláši na prvom ročníku Liptov Cup, čo je vlastne medzinárodná súťaž, ktorá práve začína. A máme aj prvého absolútneho víťaza a víťaza men's fyzik nad 182 cm, dúfam. Je to Filip Olšovský. Filip, ahoj. Ahojte. Takže ako sa ti dnes súťažilo? Súťažilo sa mi výborne, je to veľmi pekné prostredie, je to vlastne blízko, bol som dobre pripravený a teším sa z toho. Mal si nejaké očakávania predtým, než si vyšiel na stage a predtým, než si sa dozvedel výsledky? Nemal som veľké očakávania, pre mňa to bol taký štart tejto sezóny, ale som veľmi šťastný, že sa to podarilo tak, že som vyhral aj absolútne prvé miesto. Aká bola pre teba príprava? Príprava bola taká ako vždy. Mňa to celkovo baví, takže ja sa z toho teším. Pre mňa to není nejaké trápenie, tá príprava. A dnes, keď teda ťa vyhlásili ako víťaza, aké to boli pocity? Tak ešte sa tomu neverím. Som šťastný, som aj vyčerpaný na druhú stranu. Už sa teším, keď sa poriadne najem a vyspím. Čo budeš ako prvé papať dneska? Tak asi si dám najskôr pizzu, ktorú som nemal asi 2 mesiace. A ďalšie plány do súťaženia? Ďalšie plány, majstrovstvo Slovenska mužov, majstrovstvo Slovenska juniorov, možno Extreme Fit Európa, uvidíme. Všetko sa ešte bude tak postupne vyvíjať. Áno. My ti držíme prsty a už sa choď napiť, najesť a tešíme sa spolu s tebou. Ďakujem veľmi pekne. Čaute všetci, nachádzame sa na Liptove, konkrétne v Liptovskom Mikuláši na Liptov KP prvom ročníku a pri mne stojí už absolútny víťaz kulturistiky mužov, Erik Malatín. Erik, ahoj. Ahoj. Ako sa cítiš po vlastne dvojitom víťazstve, keďže si zvíťazil aj vo svojej kategórii? Úžasne, je to moja prvá výhra, stále som bol druhý a horší, takže konečne sa to podarilo. Aká bola príprava? Dlhá, ale dobrá. Dobrá znamená, že... Užívam si to stále v diete. Nie je to žiadne utrpenie pre mňa. Robiť to s radosťou je teda možno návod? Áno, určite áno. Užívať si to každý deň a robiť to s radosťou a s chuťou. Mal si nejaké očakávania predtým, ako to dneska teda tak vypalilo? Možno predtým, ako si stal tu v zákulisi? Zo začiatku som ani nedúfal, že vyhrám, ale postupne sa to trošku ukázalo. Forma vyliezla lepšia a nakoniec to vyšlo. Čo teda znamená pre teba absolútne víťazstvo? Znamená to nejaké zmeny v tých pripravovaných súťažiach, alebo máš nejaké pevné, že tam idem a toto treba absolvovať? Zmeny asi žiadne. Budem sa stále pokúšať byť lepší zo súťaže na súťaža. Uvidíme, kam to dotiahnem nakoniec. Aké súťaže ešte plánuješ? V Michalovciach Extreme Fit pohár a potom v máji nejaké Diamond Cupy. Jeden je v Poľsku, jeden v Srbsku a uvidíme potom. Čo budeš teraz ako prvé papať? Vôbec neviem, nenapadá ma nič. Teraz by som zjedol aj ten voucher. Tak bež sa najesť a my ti teda držíme prsty do ďalšieho tvojho účinkovania. Veľmi ti zo srdca gratulujeme, že sa ti to dnes konečne podarilo. Ďakujem pekne. Ahojte.